Táborisko na Banskej Hodruši je historické táborisko, na ktorom skauti táborili ešte pred druhou svetovou vojnou, takže zachováva sa vlastne kvôli takej nejakej tradícii. Tak viac sa rozbehlo to táborisko asi pred 3 rokmi. Po dlhom čase sa pokosilo, upravili sa tie plochy tak, aby sa tu dalo fungovať a vlastne pripravili sa podsady, konštrukcie na kuchyne, takže vždycky začiatkom leta dovezieme iba materiál, pokosíme lúky a táborníci môžu prichádzať táboriť. Obslúžime skupiny od 10 do 100 ľudí bez problému. Máme 30 podsad, z toho 11 je nových, 19 je takých starších, ale tiež plne funkčných. Potom máme aj priestory na vlastné stany, keď sú nejakí táborníci, ktorí predsa len preferujú možno iné stany ako podsady, kľudne sa dá dohodnúť aj na tomto. Máme 2 kuchyne, takže ak sa tu stretnú náhodou 2 skupiny, nie je problém, jedna varí v jednej kuchyni, druhá v druhej. Okrem toho staviame typičko, hangár, máme 2 sklady. Táborisko je plne vybavené, plne pripravené, stačí jednoducho prísť, povolenia sú vybavené, takže je to skutočne taká alternatíva pre skautov, ktorí možno trochu bezstarostnejšie chcú zariadiť ten tábor, či už kvôli tomu, že nestíhajú, alebo jednoducho si to chcú uľahčiť. Niektorým možno chýba potok, ale zase na ktorom táborisku máte splachovacie záchody, sprchy a poriadne umývárky. Akože možno sa také nájdu, ale určite ich veľa nie je, takže to tak nejak vyvažuje. Okrem toho, tuto asi 500 metrov je dvojica hodrušských tajchov, ktoré sú fakt dosiahnuteľné úplne akože hravo. Čiže keď vznikne tá nejaká potreba ísť sa niekam čľapotať, tak bez problémov sa dá ísť na tie hodrušské tajchy. Vlastne Hodrušské jazero aj tento rok je regionálnym úradom zdravotníctva sledovaná vodná plocha s tým, že vyhovuje kúpaniu, takže je to bezstarostné. Zásobovanie vodou je v Banskej Štiavnice vlastne nejakí skauti, ktorí pracujú na skautskom dome, pravidelne sem dochádzajú každé 2 dní, odvážajú smeti a zásobujú vodou. Prípadne vieme pomôcť aj s nejakým zásobovaním stravou, ak táborníci nemajú vlastné auto, tak podľa zoznamu nakúpime potraviny v miestnych obchodoch veľkých. Takže pozývam všetkých na Hodrušu a vážne, je to v pohode.